A teraz pohľadnica pre tých, ktorí sa chystajú na dovolenku. Hrad Krásna Hvorka patril kedysi Andrášiovcom. Jednému z grofov už takéto bývanie nevyhovovalo a tak si dal postaviť kaštiel v neďalekom Betliari. Náš prvý dojem bol, že to tu mali pekné a že potomkovia grofov sa ponášali na svojich predkov. Oveľa väčšmi nás zaujalo niekoľko kusov nábytku, ktoré sú svedectvom skutočnej zručnosti slovenských remeselníkov. Zrejme, bolo tu viac vecí, pre ktoré sme tento výlet neoľutovali. A nakonec jen tak mezi námi, ten hrabě toho hodně postřílel. Ale tohle všecko asi nepřečetl.